Vážení posluchači podcastu Personal Evolution Unlimited, vítejte k další epizodě tohoto podcastu. Dnes si budeme povídat s magistrou Evou Fuxa-Holtáková. Je to koučka identity s darem harmonizovat vztah k sobě a svoji sebehodnotu. Má dar proniknout do interní energetické struktury podvědomí a najít tam bloky. Je certifikovaná v mezinárodní metodě EBM se specializací na stínovou práci vnitřní dítě. Ve své praxi využívá prvky somatiky a práce s nervovým systémem. V práci s energií používá frekvenční biotechnologii. Když zrovna není s rodinou, pravděpodobně je někde na cestách po světě a kóduje. Ja ti gratulujem. Môj vnútorný oheň sa úplne vzplanul, ako to počúvam. Asi hovorím, of course, go for it. Víš co, to je takový jako what the fuck, ale je to dobrý, protože je to úplně vidím, jak ty rozhodnutí, který člověk udělá, které jsou ty kvantové kroky, jo? A třeba jsou 3 roky. Chám, že ja ťa oslavujem, tak ja ťa oslavujem. Oslavujeme se, jdeme dál. Áno, a dnes mám Artemis na prívesku. A som ráno vstala, bola som pre zrkadlom a hovorím si, dnes je tu energia Artemis mierí veľmi presne. Jo, potom Tak som zvedavá, kam namierime. No, No, u mňa sa takisto dejú zmeny, ja som takisto... a tak jsem Už- začneme s nima, protože... Ale nie, vieš, to je tiež taká vtipná príhoda, ale veľmi akože konkrétno praktická, ani netuším, či to stojí za zmienku, ale ako teda rastieme a prechádzame tou evolúciou, tak takisto nás život aj ako tých lídrov, líderky pozýva aj stále mimo tú zónu komfortu a mala som taký vtipný moment, že už asi rok sledujem jedného amerického kouča, ktorého som si určila, že OK, he is the one. Že proste akože k nemu do jeho ročného programu, že áno. A akože využívala som niektoré jeho menšie služby, takže sa mi to proste utvrdzovalo, pretože tie výsledky išli strašne rýchlo. No ale potom som si logicky v mojom kalendári naskladala ešte určité iné veci, ktoré takisto čakali na realizáciu. Neboli v zóne komfortu, ale vieš, mala som to tak v tej lineárite, pekne usporiadané. Dobre, no tak teraz táto práca s nervovým systémom, a teraz to je taká investícia asi o 6 000 eurách, tak toto tu. A teraz som sa tak akože krásne česala, hej, teraz tuto mám ten funnel v rámci zase môjho biznisu, tak už som sa tam tak upratala celé. A zrazu kamarátka, ktorá tiež spriaznená duša, koučka, fakt sa nám prelínajú cesty, podporujeme sa, patrí do toho inner circle, mi hovorí, lebo ona už v tom programe je. A mi hovorí, počúvaj, ako interne nám odkomunikoval, že milý program ide z 5 000 na 15. A ja, že, no ako prosím ťa, hej, off record, nemohla by si sa ho opýtať, že či, lebo spúšťal takú výzvu a bolo mi jasné, že po tej výzve otvorí brány a to bolo pár dní pred, ja už som bola na tú výzvu zaregistrovaná, pretože ma to nelogicky ťahalo a ja si hovorím, nevadí táto výzva a ja hovorím úplne akože randomly, proste čistá jasná, že prosím ťa, neopýtaš sa ma, či mi nepošle link, že by som si to ešte kúpila a ona, že dobre, opýtam. A on, že OK, vo veľkej tajnosti tu máš link, ale len do soboty. A tá výzva začínala v pondelok. A ja sedím doma a seba sa koučujem nad tým rozhodnutím. A teraz ja, OK, no ale veď to som kedysi robila, že som šla kvantové skoky, že som proste prekračovala svoj tieň svojho príjmu, hej, že skákala som do neznáma cez tú rozbúchanú hru, cez to absolútne zbortenie tej veže, cez to rozbúranie toho nervového systému, hej, že z 0 na 5 000 a také tie moje začiatky, keď som pochopila, ako funguje tá vedomá tvorba reality. A zase není to o tom, že musíš nutne skrachovať, ani to není o tom, že rozbúrať nervový systém a nedokázať ho postaviť naspäť, ale proste áno, bol tam ten calling duša a ja si hovorím, no ale ja už mám tieto časy za sebou, tak hádam, už by som mohla z nejakého vyzretejšieho miesta tvoriť tú realitu. Ja tam nejdem, lebo ja keď dozriem na tých 15 000, to je hodné tých 15 000. Lenže tá perspektíva, ako sa my pozeráme na tie rozhodnutia, vlastne tá percepcia tej reality a to vyhodnocovanie, ten seba coaching v určitej chvíli je akoby
strašne zameraný úzko, ako keď má kvoň, tie sme v roku koňa, že ako keď má proste kvon, tie klapky na očiach, ako on cíti smer, ale ako keby jednoducho není to tá perspektíva. A ja som teda do tej ponuky za 5 nevstúpila. A teraz ja som šla do tej výzvy. Mne sa začali také veci otvárať. Ja si hovorím, toto je akože 6 dní v jeho poli. Brutál, to proste takto šlo. Ja som to cítila v súlade. Teraz mám špecifický zámer, pre ktorý k nemu idem. A ja viem, že on je ten, ktorý mi pomôže s tou realizáciou. A ja, že... Ale ten čas na 15 000 investíciu není o 2 ani o pol roka, o 2 mesiace. Oh my God, čo urobím? A ja, že opýtam sa ho. Proste sa opýtam. To bude určite ono. A možno, keďže tam máme tú konekciu tej blízkej duše, hovorím, čo mi najhoršie povie? Nie. No samozrejme, že mi s veľkou láskou povedal nie, pretože by nebol v integrite a že ten link už vyexpiroval. A ja som ešte pár dní akože sedela s tým, že ja tam teda nejdem, že ja mám svoj uprataný diár. Já to znám. Jo. A no takže toto sa mi teraz deje a ja, že wow, keby to bolo, keby tá moja verzia mňa, že už naozaj to žije v tej hmote a idem do tej integrity, idem jednak do súladu. Tá duša sa nepýta na timing, ale vlastne častokrát toto je vlastne symbolika peňazí. Hej, pretože častokrát my máme vlastne tú sebahodnotu pretavenú do tých peňazí. Ono to nikdy není o čase, ono to nikdy není o peniazoch. Ale vlastne je to reflexia na tú hodnotu a na tú seba dôveru. A čo som si ešte uvedomila, že tá moja percepcia, lebo o tom chcem rozprávať, hej, ako nám náhľad na tú realitu vytvára tú realitu, hej? Perception is projection. Hej, naše pohľad na realitu je projekcia toho, čo sa bude diať. Čiže v praxi, aby som to preložila, pretože keď som sedela a mala možnosť vstúpiť za 5K v eurách, tak vlastne to bolo, že ďalšia povinnosť v rade, toto teraz nie. Definitely, toto není správny timing, čas je, ale načasovanie nie je. Dala som to preč, pretože som brala ten commitment ako by som povedala, ako záväzok. Mhm. Lenže ja som po tej výzve, po tom strávení tých 6 intenzívnych dní, kde som šla práve do tých kvantových akcií, pochopila, že sakra, toto je asset, toto je aktívum. To jeho pole je vlastne absolútnym fuel, absolútnym ohňom pre všetky moje projekty. Že ja nekupujem záväzok, do frása ja kupujem aktívum, že vlastne tá percepcia bola ďalší záväzok v kalendári, ale toto je oheň pre môj kalendár. Ale vlastne všimni si, ako moja prvotný uhol pohľadu na to, čo robím, na to rozhodnutie, nekúpim to, nie je čas, zdanlivo nebolo o tom, že mám problém s komitmentom. Lebo vlastne ja som bola komitnutá certifikácií na prácu s chrbticou. Mhm. Ja som bola komitnutá sprovoziť svoj funnel. Čiže toto je to, že ten hlas toho prežitia sa zdanlivo tvári ako záväzok. On sa prezlečie. To, čo sa tvári ako zdanlivý záväzok, má vlastne šat, že ja som zaviazaná, ale v skutočnosti je to strach z toho ohňa. Ako sa exponenciálne môžem stať tou novou verziou seba, ktorá už koná teraz, ako tá, pre ktorú 15 000 commitment je teraz, nie zajtra, nie o 2 týždne, nie o mesiac. To je, kdy ta identita se mění strašně moc rychle v elementu ohně a ta stará identita pořád jako má ten commitment tomu, jako tady jsme. Ale něco ti, to vnitřní, to esenciální už má timing někde jinde. Letos je to hodně moc od timingu. Je to brutálne, ale vlastne naozaj, že veľakrát sa vraciam k tým základom, pretože mám pocit, že to je nekonečný proces. Ako rozlíšiť hlas pravdy od hlasu prežitia. A na tomto príklade, ktorý som porozprávala, je vlastne, že to je aká majstrovská práca. Sebemistrovství, je to pořád self-mastery.
Absolútne. A ten self-leadership akoby vychádza z toho, že vlastne, OK, musíš si dovoliť dokonca aj zlyhať. Jo, ale to se A strašně toto je neděje. u nás žien, ten strach zo zlyhania. Ja som prišla na to, lebo ten strach zo zlyhania obsahuje v sebe vlastne aj strach z úspechu. Mhm. A vlastne ten strach zo zlyhania je ultimátna hanba energeticky, čo je frekvenčne, ako keby sme zobrali frekvencie jednotlivých emócií, ak to bolo rozrátané na herce, tak to je brutál. A vezmi si ešte rodové línie, vezmi si, že čo to je za kolos, ktorý týmto rozpúšťame. Že Mhm. stať sa zdrojom zlyhania, sklamania. Jo, a kdyby to byly jenom rodový linie, ale jako máš to fakt v tom globálním poli, jak říkáš, to jsou obrovský energetický vazby, no, který se rozbíjejí v tuhleto chvíli. A ako každý raz, keď my skáčeme, keď ty skáčeš na to globálne pódium, kde sú tie najväčšie tvoje idoly, ktoré ťa inšpirovali a zrazu tam príde pre ten nervový systém impuls, že aj ty si jedno z nich. Alebo pre mňa tento môj príbeh, ako vlastne podľa mňa tento kvantový skok robí nielen skok v tej osobnej identite, ale on prepisuje aj to kolektívne pole. Totálně. Všechno vlastně, když spousta lidí přichází s tím, jako co můžu já udělat jako jeden člověk v tomhle velkém světě, v těchto těch velkých silných změnách a energiích a vlastně všecko, protože jakákoliv změna vždycky vychází z tvýho vlastního systému, ale kdykoliv změníš a poutočíš, jak se říká, sedmi nebi, všemi svými sedmi nebi a sedmi pod underworlds, tak vlastně měníš realitu celku, protože ty vlny, které od tebe jdou, ty energetické vlny toho tvoření a toho, jak vnímáš realitu, jak tvoříš realitu, jdou vlastně od tebe a je tam eko v tom celém sdíleném poli. Takže každý člověk, který udělá nějaký krok, nějakou změnu, nějakou tranzici, tak pozměňuje to celé pole. To je jasný. Na jednu stranu jsme strašně malinký, jako zrníčka písku v nekonečném vesmíru a na druhou stranu jsme neuvěřitelně silní, protože jsme vlastně ten vesmír taky, že jo. Absolútne a vlastne mne tu tak aj prichádza, že jednoducho táto zmena nie je lineárna. To znamená, že vlastne aj v zmysle, áno, ten človek v nás je malý, tá persona je malá, ale tá božská iskra, ten otlačok tej duše je obrovská, hej. A teraz ma napadajú také nádherné slova, a to sú slova abrakadabra. A Víme, odkud to chodí, víme, odkud tohle to pochází a co to vlastně znamená, že jo, takže jo. A to je inak masívne, lebo vezmi si, že čo som ja vlastne urobila? Ja som reframovala, ja som prepísala tú percepciu, to, ako som sa pozerala na moju situáciu. Určite čas, tento coach, áno, tu. Určite áno, ale načasovanie nie je teraz, lebo som to vnímala z pohľadu záťaže, novej veci do diára. Ale vlastne to abrakadabra je, že tvorím, ako hovorím. I create as I speak. To je aramejský skutočný význam. Abrakadabra. Čiže vezmi si, že tvorím realitu, ako o nej hovorím. Takže ak sa pozerám na realitu, o Bože, toto je ďalšia vec v mojom diári. Pane Bože, ďalšia zodpovednosť, ale toto nie je investícia. No tak môžem skočiť do toho programu za 5 alebo za 15 000 eur, ale spôsob, akým popisujem tú realitu, bude záťaž. Ale ten zážitok v tele, ktorý mne vďaka tej challenge, kde ma celá moja bytosť zavolala, nemysliaci, že pokračujem zatiaľ na tej ceste s ním, bola, že Pane Bože, toto je palivo. Čiže nejaké iné slova, nejaké iné abrakadabra som vyslovila a zrazu tá kreácia tej reality, tá realita sa ohla. Ale nie v zmysle slabej chrbtice, ale v zmysle flexibilnej chrbtice, vieš? Že zrazu, že Bože, ja idem. Ale i kdyby si, to je přesně ono, i kdyby si se rozhodla do toho jít, ale s tím, že je to zátěž, OK, takže já to musím udělat teď, tak ta realita by byla totálně jiná. Presne. Jo. A žila by si úplně jinou realitu. Presne.
Hej, a takže v tomto zmysle proste je jazyk, sú vety, ktoré vypúšťame a slova, ktoré používame. Ja viem, že my dve sme lingvistky, takže my sa úplne zhodneme. A neviem, či som to nehovorila v niektorom z predchádzajúcich dielov nášho spoločného podcastu, ale ja keď mne niekto povie nejaké slovo a ja pod ním mám inú konotáciu, tak ja sa vždycky tak ako namechrím a poviem, čo tým ako myslíš, lebo to mi moc neladí. A môj muž mi povie, Pane Bože, hádam, nepotrebuješ slovičkariť. A teraz on je muzikant a ja mu poviem, no prepáč, akože ak ti niekto zahrá tón C falošne, Tak to taky slyšíš, to je přesně. tiež slovičkarenie, alebo to je presnosť sluchu? Jo. No, ty musíš mať furt nejaký argument. My ženy na určitý cestě vždycky musíme mít nějaký argument. No, Ale jo, to je přesně ono. Ale tak i to je součástí toho, co se teď děje, že se vlastně čistí jazyk a vlastně si ho bereš zpátky a víc se dívá na to, jaká je tam koherence, jaký je tam náboj a tak dále, že jo. To jsme se bavili s Korinou, taky jsem měla podobně, znáš Korinu, že jo. no jasné. Z tebe jsme se vlastně jako si to je přesně ono. A myslím si, že se to děje úplně na všech úrovních, kde se vlastně pročišťují definice. A kdykoliv je miskomunikace, kdykoliv je konflikt, tak je to dost často právě o tom, že se jakoby míjí v té komunikaci, v těch magických formulkách. A nebo že se ty magické formulky používají specificky a ne zrovna čistě, no. Je to také naozaj, že začať si pozorovať to miesto, z ktorého hovorím, hej, že hodne sa hovorí o tom súlade, ten alignment je všade, to už sa stal mainstream preexponované slovo a proste klasicky sa na ne staneme rezistentným, ale vlastne ľudia si možno nedostatočne zvedomujú, že súlad s čím. A celá tá frekvencia, energetické princípy, vesmírne zákony, frekvencia pracuje na súlade. Koherence, definitivně. Alignment si nenechám vzít, ať už se to stává klišé jakkoliv, tak to je takový čistý slovo, který sice nadužívaný možná v určitou dobu, ale ono je to asi taky potřeba v určitým jako nastavení. Ale koherence je taky dobrý slovo. Koherencia je výborná a tá je potrebná potom na ten ďalší krok, hej, že vlastne najskôr je to ten súlad, čiže vnímam. No a tá koherencia prichádza podľa mňa ako keby z tej akcia, z toho doručenia, kvázi toho, že ten vesmír, univerzum, čokoľvek akoby doručí, hej, že ono to zaklikne a to je hodne téma, v ktorej sme, hlavne my ženy v dnešnej ére, a aj my ženy podnikateľky, proste ženy, ktoré máme nielen možno podnikanie, ale máme aj tú misiu duše, ak to tak môžem označiť, čož považujem napríklad nás dve, že sme tento prípad. A jednoducho robíme kopec tej práce, nielen platenej, ale aj neplatenej, pretože je to tak prirodzené stať v tom streame tej hojnosti. Ale čo veľmi silno vnímam, že už to ani není úplne, v určitých vrstvách spoločnosti je to stále téma ako tej obete a toto, ale kde skôr vnímam, je hodne zakorenené, tá koherencia práve chýba v tom strašnom úsilí niečo vytvoriť. Že tá effort, hej, to úsilie, že to ja sama vytvorím. A tam napríklad môže žena tvorkyňa vstúpiť do tvorby tej reality, nech už tvorí nejaký program, nech už predáva nejakú kampaň, alebo nech ide presne do nejakého podcastu ako hostka. Prakticky môžeme sa o tom baviť na rôznych úrovniach, nielen pracovného, ale aj súkromného života. A ona síce môže vnímať, že ide z toho súladu, čo je to prvotné, ale potom tá koherencia tam chýba, lebo energia, z ktorej to urobí, je, že nenápadne začne tlačiť. Začne sa snažiť. A to je vlastne ako keby... Integrita sama sa sebou, koherence. Len vieš, ono je to ako taký natrénovaný sval, keď proste my ženy sme vyrastli v tom systéme, ktorý prejsoval maskulínu energiu v tej distorted, v tej pokrivenej podobe. A celý systém školstva pre ženy, pre dievčatá je postavený vlastne na tom,
A pričomž dominanciou mužov je v prírodzenej forme logika a nie preto, že my ženy by sme logiku nemali. To vôbec o tom to nie je, ale je to, vieš, ako by si rozvíjala iné cnosti. A ak nám, ženám, je prirodzená intuícia, emočnosť, empatickosť, bez toho, že by sme museli nevyhnutne opustiť logiku, ale že by tá logika nebola dominantnou, pretože vlastne keď som sa zamýšľala nad tým, že kde sa ten hlas prežitia na tej životnej ceste najčastejšie dostane do toho systému? A on hovorí brutálne cez logickosť. Vieš, že vlastne nám to príde strašne akoby logické, aké rozhodnutie my robíme. A keďže sme tak skvelé ako ženy trénované na to, vieš, hlavne nebyť emočná, hlavne nebyť hysterická a podobné všetky tie akoby normatívy, ktoré nás vlastne odpudzujú od toho vnútorného sveta a potom máme tendenciu seba súdiť, nie seba akoby vnímať, ale seba súdiť za to, čo prežívame, tak to je ďalší mocný nástroj, prečo akoby tá logika zvíťazí. A mám pocit, že v súvislosti s generačnými tréningami, s rodovou líniou, so systémom nastavenia tej západnej civilizácie, je to vlastne to, čo killuje potom, čo zabíja tú našu cestu. Lebo ono je to vlastne často ten hlas prežitia je veľmi logický. To je, vieš, napríklad na mojom príklade, že prečo ja by som mala, neviem, vymyslím si, robiť 15 000 investíciu, keď ja ešte pravidelne nemám 10 000 mesiac. Vymyslím si. Hej, ale my tam úplne zabúdame, že my na to nie sme samé. A hlavne my ženy sme na to nikdy neboli samé, však základné jinové usporiadanie bol kruh. Vieš, že toto mi tam ide, že súčasťou toho jínu nie je len pobyt v tom jíne, nie je len počuť to, čo je ten súlad, to sú tie kroky. Ale je to vlastne aj tá koherencia potom, ktorú si, vieš, ako keby si fine-tunovala, ako by si sa pravidelne vracala späť a zisťovala si, ale z akého miesta teraz toto hovorím, z akého miesta toto komunikujem. Jo, a tak to už pro nás tohleto už je vlastně automatický, ale občas se v tom člověk jakoby ztratí a musí se znova podívat, jak se ty vrstvy přeskládávaly. To je něco, co se děje čím dál víc častěji a čím víc vlastně jdeš tou svojí cestou a přeskládáváš to svoje nastavení, aby to bylo vlastně v souladu s tím, co se mění kolem. Takže jo, velký změny kolem v tom sdíleném poli, to znamená, že tvůj systém, tvoje bytí se přeskládává taky. Podle toho, co se děje kolem a jak na to reaguješ, tak vlastně neustále musíme znovu jít zpátky a podívat se, jaký reset. Takže máme hodnoty, které zůstávají vždycky, máme určitý návyky, které jsme si vypracovali, které právě pracují s tou koherencí a s tím souladem, ale vždycky, jak jsi říkala, je to ten fine-tuning. Vždycky jako, okay, kam se to posunulo teď, kde jsem teď, protože náš systém, jak víme, náš nervový systém dělá svoji práci velice dobře, že se nás snaží udržet status quo, protože to je bezpečí, že jo? Takže jako svůj job dělá perfektně a my si to vlastně musíme neustále hlídat. No mne prišiel taký výraz, ktorý naša spoločná priateľka Alenka používa a použila ho aj pri jednom mojom readingu, vlastne niečomu, čo ponúka ona a ona mi vlastne hovorila o živom ekvilibriu. Hej. A mne sa to strašne páči, to živé ekvilibrium, pretože ono je to naozaj, keby si to mala somaticky navnímať, neviem prečo teraz sa mi otvára úplne na úrovni lopatiek, akoby je to ten pohyb tej vitálnej energie, vieš, v tej chrbtici. Osa nebe země, ale je to dynamická rovnováha. Jo, v taoistických vědách se tomu říká dynamická rovnováha. Osa nebe země, člověk. Takže je to, a ja som začala inak chodiť po tú dynamickú rovnováhu, hodne vieš, robím pole dance, tak ja sa vešiam na tú tyč. A som strašne veľa dole hlavou. To není
není špatná ta, protože to je náhodou, to je dobrý, že vlastně člověk potřebuje pravidelně se dostávat do jiných úrovní, nejenom energeticky, emocionálně, ale i fyzicky. Jo? Že to Totálne. vlastně, to učí skrz embodiment a skrz movement, že si uvědomíš, když děláš nestrukturovaný pohyb, tak si uvědomíš, že je spousta úhlů anebo úrovní, do kterých se normálně jakoby posturou nebo pohybově jako normálně nedáváš nebo nezažíváš je. A když potom děláš ten nestrukturovaný pohyb, tak se do nich dostaneš a oni jsou dost nepříjemný a to je zase, to je na té somatické úrovni, když najednou se dostaneš upside down, tak je to strašně důležitý, protože zase tam se všecko přeskupí v tu chvíli, něco se v tobě shiftne a i emocionálně, intelektuálně, jako mindsetově, najednou se tam udělá takový, jakoby, něco se tam pootevře a ty říkáš, ty jo, no, vidíš, já se teď cítím jinak, věci vidím jinak, jo, ono to jde dělat jinak. Ale je to v podstate shift perspektívy svojím Je to spôsobom, shift perspektíva, ale skrze tělo. ale skrze telo. A vlastne, vieš, čo mi ešte dochádza, keď ťa počúvam o tomto rozprávať? Ty zase cez neštrukturovaný pohyb, ja teda skrz teda ten zážitok s tou tyčou, čo som si nikdy nemyslela, že vzdušná akrobácia by bolo niečo, čo ja budem robiť, pretože máme tendenciu aj pri výbere pohybu sa držať tiež zabehnutých kolají a toho, čo my si myslíme, že vieme, že na to máme kapacity, hej. No ale čo som chcela povedať k tej kapacite? Čo je pre mňa strašne zaujímavé je, že visieť na tej tyči dole hlavou je pre mňa o to jednoduchšie, o čo pevnejší je core tela, stred tela. Přesně. Čiže vlastne ono mi to nastaví zrkadlo, že ja chcem síce zmeniť tú polohu, v tomto prípade fyzicky doslova do písmena. Ja sa síce nejakým invertom hodím na tú tyč a už visím dole hlavou, ale teraz keď ten core, keď tie ruky proste sú slabé, tak ja tam ani nevydržím a ukazuje mi to tú cestu, hej? Čiže je to veľmi silno o tom pokračovať a tu sa zase bavíme. Áno, my si myslíme, že robíme majstrovskú prácu, áno aj a predsa hlas prežitia sa tam niekedy skrz tú zlú limitovanú percepciu dostane, hej? Lebo naozaj, keď si zoberieš, že sme nekonečné mocné bytosti, že ideme evolúciu do konca života, tak vlastne robiť tie kvantové skoky si myslím, že pre našu starú verziu, proste tú identitu, do ktorej sme dorastli, lebo tá identita sa práve veľmi rýchlo vyformuje, povedzme, aj z tej spirituálnej identity. Tu strašne veľa ľudí sa stratí v liečení. Tomu napomáhalo jednu dobu, protože to byla ta frekvence, kdy se potřebovalo tohleto dělat. Ale to už je za náma, no. Teď je to o té akci a o tom žití, o tom všechno, co... Jednou člověk musí přestat dělat ten healing a musí začít vlastně žít a jít to svý. A oni se ty identity brání, protože ono, to už jde potom do takového mind-boggling toho, protože když by se člověk podíval na každou svoji identitu, kterou vlastně člověk přeroste, tak se na to můžeme dívat z hlediska science fiction nebo taky určitýho jinýho levelu reality jako paralelní život, jo? Jako paralelní existenci. A každá z nich chce zůstat v tom svém, že jo? Takže se drží. Chce držet tu energii zdrojovou pro svoji vlastní linii, která... A je to silné, pretože napríklad teraz nedávno mi referovala taká moja nová klientka, ktorá vstúpila do môjho úvodného skupinového programu Kruh. Strašne dlho váhala, hej? A zdánlivo riešila, ja neviem, vymyslím si peniaze. A jej prvotná odpoveď bola teda nie, čo samozrejme ja berem tú posvetnosť, áno, nie, hej? Proste tiež fine-tunujem toto majstrovstvo, aby to naozaj prišlo z toho súladu a rešpektujem aj timing toho človeka a tak ďalej a tak ďalej. Ale bolo zaujímavé, že ona mi na druhý deň nahráva hlasovku a hovorí mi, Elka, mne sa s tebou snívalo, že a celý čas tam boli, že kruhy. Ten program sa volá Kruh. Bola to obrovsky silná správa, nebudem tu prerozprávať celý obsah toho sna,
ale pre ňu, ja si to už inak ani úplne nepamätám, lebo teraz dosť veľa konverzácií vediem, ale pre ňu to bolo, že ty nejak mi chodíš do sna a si sa chcela spýtať, či nejak čarujem, alebo niečo robím zameriť. A ja, že nie, ale tak tá persona, tá identita spí, že v noci, to ego spí. Tá duša akoby pozná cestu, tak ja, urob si z toho záver, aký chceš. No nakoniec ako vstúpila, urobila to rozhodnutie a zase som to vnímala, ale vnímala som to cez jej empowerment, vieš, že a fakt som sa musela smiať v duchu, že ako ľudia si môžu mysleť častokrát, že nejaké šamanské kvality, že ja by som to nejak ako zámerne využívala, ale ja som fakt spala a mne sa snívalo niečo úplne iné, hej. Ale je sila, ako tvoríme hodne a vidíme tie iné verzie seba práve v tých snoch. No, tak vůbec o snech. Ty se teď hodně, ta kvalita se hodně měnila, když mluvíš tady o tom, jak je vidět, jak ty shift jsou opravdu velký. Já vlastně od malička pracuji ve snech. Já mám denní shift v noční shiftu. A mám jednu kamarádku, kterou zdravím, která ona hodně vidí a má hodně perception, já jsem od ní zůstávala a ona říkala, no ty jsi tam nebyla, tvoje tělo tam bylo, ty jsi ještě jako spala, já jsem čekala, že jako si dáme snídani a ty jsi tam nebyla. Protože některý lidi to mají i vrozený, jako všichni máme, že jo, všichni chodíme do určitých levelů reality, když naše tělo a naše psychika spí, ale někteří to mají i jako daný, že pracují jako dreamwalkers nebo dreamweavers. Ale Určitě. ty vrstvy, čím víc se dívám na ty různé vrstvy reality, tak tím víc je to ta logická hlava, to logické myšlení to prostě nepobírá. Jako ono to pobírá do určitý míry a pak už to začne být. No, pak, když se dotkne toho, kde končí ta linearita a to, jak to máme deskartiánsky krásně popsaný, v čem žijeme, tak pak už je to ego. No a to je presne teraz spomenúvaš oblúkom to, o čom sme hovorili, že vlastne tá logickosť je často najväčšia brzda, hej, že to je ten shadow, kde akoby nás to drží, nie preto, že by to bolo zlé, ale preto, že je to limitované a odtiaľ potom vychádza aj tá ženská snaha to zariadiť, ženská snaha, vieš, to make it happen, aby sa to udialo. A tam my už nekokreujeme s tými možnosťami, že akoby, keď je tam ten súlad, potom je tam tá koherencia, tak tá logika akoby nutne musí ustúpiť stranou. A to vlastne, keď toto sa stane, tak potom sa tie veci preskladajú, ale ono sa to akoby nemôže stať, keď my to strašne chceme kontrolovať. Ale tak to je ta vrstva té logiky. Oni jsou ty různý druhy logiky, no. Ženská logika, tak to je logika celého těla, logika celého systému, že jo? Když si to snažíš hlavou a ta logika těch mentálních pochodů, to je úplně skvělý nástroj, ale to je jenom nástroj. A jak prostě víme, tak to, v jakém světě, v jak nastaveném světě žijeme, tak tam je to hodně o té logice té hlavy. A ta hlava už je taky unavená. A tak je to prostě ten conditioning toho, že všecko se musí vymyslet hlavou, musí to dávat smysl hlavě, ale ono to tak není, no. A hlava potom už je unavená, z toho je pokotelné tělo a pak tam nastavují pak jsou tam ty odpojení a vlastně, jak jsi říkala, když se dáme zpátky do souladu, dáme se zpátky do koherence, ale jak? O tom se hodně mluví, je to vždycky to zarovnání se do osy, do té dynamické osy nebe země, protože tam je vždycky všecko, tam je i ta hlava, i to břicho, i to srdce, i ty nohy, který dávají tu základnu tomu všemu, který nám dávají půdu pod nohama a pak je to napojení na to velký pole jinový dole země, že jo, a to velký jangový pole nad náma, kolem nás. Tak je jednoduchý. It's simple, it's not easy. Jak jsi říkala, to je ta cesta
to je ta cesta toho sebemistrovství a to je cesta osobní evoluce, že jo, protože neustále a nejlepší je, když už člověk má takový pocit, že už tam jako došel a že už mu to dává smysl, tak je další kolo, kdy prostě něco, jak jsi říkala, ten svůj příběh, teď ten svůj zážitek, že se něco stane, přijde nějaká situace a aby tě posunula dál, aby ti tam udělala takový to, tak jo, ty myslela si, že máš půdu pod nohama a že už víš, kdo seš a kam jedeš a jakým směrem míříš a jak věci dělat zevnitř. Absolutně. Tak pojď, uděláme trošku malý zemětřesení, aby ses mohla posunout tam, kam se chceš posunout, nebo tam, kam se máš posunout. A myslím si, že sme v ére revolúcie ženského leadershipu a že tá revolúcia je, použijem slovo soft, alebo mäkká. V zmysle naozaj integrácie aj toho tela, hej? Pretože mäkké telo ženské je receptívne telo. Hej? Čiže má antény otvorené, aby bol schopný z toho inu príjmať nové impulzy, ale vlastne to rozbitie tej persony, tej identity je tam vždy nevyhnutná časť a ja si myslím, a to budeme mať každá trošku iné, a napríklad ja patrím medzi ženy, ktorá sa relatívne rýchlo nudí, potrebuje hodne veľa dynamickosti. A v tomto sme samozrejme iné, pretože miera vitálnej a teda aj kundaliny energie je v každej z nás iná, ale pokiaľ vlastne mám ten blueprint, že to tak mám, že pre mňa tá dynamickosť v tom, čo robím, je dôležitá, pretože je dôležitá v tom, ako to robím, lebo čo robím je v poriadku, ale robí to, povedzme, sediac, není OK, tak už prichádza do hry aj ten spôsob, akým to robím. A v tomto zmysle môžeme žiť každá jedna líderka tú mini revolúciu denne. Lebo hlavne v tom tele cítim, či je niečo off, že niečo mám rutina, nudím sa. Hej, že to je presne ako téma, že akú rannú rutinu, akú energetickú prácu ráno robíš. No za mňa ja ju potrebujem hodne meniť a evoluovať a potom sa vrátim. Hej, ale pre Boha živého tomu inú, keďže som v ženskom tele, proste je prirodzené a môjmu soul blueprintu je nevyhnutné pre môjho ducha, aby som menila. A to teda, či už to je rutina, či už je to spôsob, akým vediem, ako pracujem, a ďalej, kde sa nachádzam. Aj ten časopriestor. Hej, že musela som odísť na to Bali. Proste december 2025, Bali a už bolo. Čiže ale to neznamená, že každá líderka to musí mať ako ja. A čo tým chcem povedať? Tá revolúcia sa deje v mäkkosti. Ona sa nedeje z toho tradičného náhľadu na význam slova revolúcia, pretože asi chápeme, že keď sa povie revolúcia v dejinách, tak je to krvi prelievanie, je to ostrý nesúhlas, je to clash rôznych síl a názorových skupín. Ale práve tá soft revolúcia toho ženského leadershipu je v tom, že ja idem so sebou do tej revolúcie. Hej? A nie skrz tlak, ale skrz tú pravdu. To mi připomíná, tímto zdravím Martina Kubáta, bratra v Darmě, který používá to slovo dohromady. Revoluce. Áno. Že jo, ty říkáš revoluce, já říkám evoluce a on tam má obojí. A on tam má obojí. Áno. A jeden čas ja som mala, takisto som mala Facebookovú skupinu a teraz neviem, či to bola revolúcia alebo evolúcia. Volala sa to, áno, bola to revolúcia vedomia, tuším, tak sa to volalo, ale tiež som to mala asi v zátvorke, už neviem presne, lebo som chcela zdôrazniť význam obidvoch tých slov a ako vlastne etymologicky to tam nejak zrejme zakomponované je. A v rámci obrody toho ženského leadershipu je to vlastne veľmi silné redefinovať tú revolúciu. Preto sa mi páči to, ako používa jedna proste pre mňa austrálska mentorka, ktorá sa práve zaoberá aj prácou s nervovým systémom a vybudovala jednu metódu, tak ona práve má tú soft body revolution, hej, že revolúcia skrz to mäkké telo. Čiže keď sme v kontrakcii, hej, clenching, tak proste to nebude prúdiť, hej. To mi
mi připomíná tu kontradikci toho, když děláš jako ty vnitřní bojové umění, nebo celkově děláš bojové umění a tvůj šéfu ti řekne firm but soft. A to je, kde se to vlastně učíš skrz to tělo, jo? Protože když to takhle slyšíš, tak tvoje hlava se to snaží narvat do nějakého konceptu a pochopit a pak má tu tendenci narvat tvůj systém do nějaký formy, jakého konceptu, že jo, vytvoříte, přesně o čem se tady bavíme. Firm but soft. Yes, you need to be firm but soft. Ja keď som začala, áno, ja keď som začala prvýkrát načierať skrz prácu s emóciami do určitých foriem Qigongu, tak ja som si ako myslela, že čo to je za čo sú to za jednoduché, vieš, pózy. A ja, že ale nie som uvoľnená. Oni vypadají jednoduchý, jako že se nic neděje zvenku, ale pak to, co se děje vevnitř, je strašně powerful a velice To je brutál. silný, no. To je brutál. A to je tá soft revolúcia, lebo vlastne, hej, no jasné, ideme z toho klasického force, hej, my v Československu podľa mňa nemáme iba stále slovo sila, ja neviem, ale angličtina má force and power, nie? Power, force and strength. A to jsou totálně vlastně Tri odlišné kvality. kvality. A my čo máme? My máme stále slovo sila, nie? Jo, já to nemůžu vlastně v češtině používat, já vždycky musím používat to anglické slovo, protože ty nuance jsou velice silný a fakt je to jako rozdílný, protože když pracuješ se strength, když pracuješ s force, nebo když pracuješ s power, tak je to jiný. A No. jsou jiný výsledky a vlastně musíš jít trošku hodně jinak zevnitř. Áno, absolútne. Čiže toto je presne to, čo sa ako keby snažím vysvetliť, ale v tej slovenčine mám na to naozaj iba jedno slovo, keď niekto nevie úplne po anglicky, hovorím, vieš, toto má takú inú kvalitu. Že vieš, že väčšinou fakt predstavím si seba zo starých čias, ako som bola dobrá v tom výkone a to je tá force, hej. To je ten tlak na ten výkon. A toto sme pozvané opúšťať. A ono, to je vlastne to, čo ty fine-tunuješ v tých tvojich martial arts, že Jo, to je přesně ono, ale víš co, ono je to vlastně, máš naprostou pravdu to, co říkáš a myslím, že tam musíme doplnit ještě určitou nuanci, protože když to řekneme takhle, ten mind to zase chce vzít jako black and white, jakože je to takhle. Ano, opustit, ale jenom v určitých aplikacích. Ono je, force je perfektní, my potřebujeme mít mastery force, my potřebujeme mít mastery strength, my potřebujeme mít mastery firmness, my potřebujeme mít mastery power. Ale ve specifické aplikaci, ono je to o kontextu, protože když to aplikuješ v něčem, kde ti to nepodporuje, kde to naopak tvoří stagnaci, limitation nebo destrukci, která není potřeba nebo která by se neměla dít, tak vlastně aplikuješ nástroj, který je úplně perfektní ve špatném kontextu. Totálne. A ja som na to absolútne ukážkový príklad a po všetkých tých slovách, kde by som rada počula aj príklady, lebo myslím si, že by to mohlo byť pre toho českého alebo slovenského poslucháča hodne prínosné. Vieš, že poďme si to rozobrať, čo si pomenovala. A mne ešte sa nedá ako pridať jedno slovo, ktoré s tým súvisí, a to je intenzita. Jo, to je dobrý, jo. A to je moja osobná cesta. Lebo vlastne, jak som načierala tento rok hodne do toho môjho soul blueprintu, ešte aj skrz nejaké ďalšie nástroje, tak som sa tak ako pozerala, že klinická planéta Pluto, že ako, a teraz hej, ako vystavať to, čo ponúkam ľuďom, tak, aby som to do nich nenapálila, lebo to sa proste ich to rozbije. Takže ja som hodne pracovala s témou intenzity. Hej, a aj mi to dávali ako spätnú väzbu. Povedzme, robila som teraz zdarma masterclass self-leadership nedávno. A proste tie ženy mi hovorili, že kokos, ja nestíham, to je brutál. Hej, že popisovali mi tú intenzitu. No takže vlastne k tomu majstrovstvu sa potom pridáva vo všetkých týchto power, strength, force a tak ďalej sa pridáva u mňa osobne tá téma tej práce, prebrať tú zodpovednosť za tú intenzitu, vieš, a to je tiež druh majstrovstva, že tá energia je akoby intenzívna. No.
otázkou je, jestli je to něco, ano, máš za to zodpovědnost, ale na druhou stranu, jestli je to něco, co neseš, co máš předávat, tak potom je tam i ta vlastně responsibilita té druhé strany, Úplne. protože někdy vcházíš do pole, který je velice intenzivní a ty se s tím potřebuješ naučit pracovat a je to vlastně úžasný nástroj pro tebe. A vlastně není úplně dobrý, aby se pro tebe měnilo to pole, jenom protože pro tebe je to nekomfortní. Áno, áno, ale vieš, ako som to dostávala na Bali, hej, keď som šla na nejaké procesy so sebou, že som si proste tam dopriavala, nech už sme šli k vodopádu, že mi proste nejaký zmiešaný medzinárodný pár dával procesy a držal mi pole, alebo išla som aj k tradičným balinijským kňažkám na odporúčanie na nejaké čistiace procesy. V kúse stále, že ježiš, to je intenzívna energia, hej. Čiže áno, človek vlastne si potrebuje udržať to ekvilibrium v tom, že OK, ale tak nestať sa obeťou vlastného blueprintu, hej, a ani sa neumenšovať, lebo vlastne ako sa nám objavujú v tom poli tieto akoby puzzles, tie puclíky toho blueprintu, tak cítime, že OK, že proste volá nás to z nejakého dôvodu, volá nás to k tomu majstrovstvu, ale to neznamená potlačenie, odmietnutie, umenšenie. Hej. Len sa mi to veľmi hodilo aj k tým slovám tej force, lebo predstav si, že niekto používa z toho distorted masculine tú force a ešte tam dá tú intenzitu, no tak ja neviem, to je asi Alexander Veľký potom, alebo čo to je, hej, že ničí niečo v opilosti, nejaké dedičstvo, hej. Čiže ako je to, ma to veľmi volá tento rok do tej práce s tou intenzitou bez seba umenšovania. To bude zajímavé na to se Počkaj, nepočujem. Jak to jde dál a co si z toho vlastně, co si z toho vytáhla, co si z toho zalchemizovala. A teď o Evky cestě a pobytu na Bali. Ale pojďme se teda ještě podívat na tu Bali, protože jsme si říkali vlastně, že si chceme popovídat taky o té experience té Bali. A ještě než se podíváme teda na Bali, než vstoupíme do této tvojí zkušenosti a zážitku, tak se pojďme podívat ještě na to teda self-leadership a female self-leadership, protože jsme to slovo použili několikrát. Co to vlastně pro tebe znamená, protože to bude tyhle ty definice, my se o tom budeme bavit určitě na retreatu taky a na božím. A pojďme se podívat teda na ty definice, proč to nerozkopnout rovnou, protože každý bude mít trošku jiný, nuance tam budou jiný a odtud je takový dobrý výchozí. No pre mňa ten self-leadership je v prvom rade o tom, že tá líderka vedie seba ako prvú cez tie pomyselné dvere, cez ten portál. A preberá ako keby tú zodpovednosť aj za to, že to tam môže byť pekne messy. Že tá cesta môže byť, čo by sme preložili asi do nášho jazyka, že tam hrozí, že zlyha. Hej? Alebo hrozí, že úspeje, ale bude to pre ňu overwhelming, že hej, ako to svetové publikum, zrazu to už nie je malé československé, alebo ja neviem, európske publikum, alebo britské, ale zrazu je to svetové, že niečo v tom zmysle, že ide prvá. Vieš, že koľkokrát zdrojujeme tú silu, aj s klientov som si uvedomila, chcela som sa včera niečo klientky úplne nevinne opýtať a zrazu mi došlo, že tá otázka je reálne zdrojovanie sily z nej. A tá cesta je hodne osamelá. Hej, toho self-leadershipu. A vlastne je to veľmi častokrát humble experience. Že ľudia si to vlastne predstavujú ten leadership ako veľké ohňostroje a kláňačky a milióny, ale to je vlastne zase len ten mainstreamový obraz, ale v skutočnosti tá cesta toho leadershipu je hodne humble. Že práve cez tie skúsenosti, že si dovolíme prejsť tým portálom prvé, tak to nie je o tom, že nemám zodpovednosť za to, čo tvorím, ale šanca je, ako ja tomu hovorím, že no zavolalo ma to tam z intuície, to neznamená, že všetko bude hunky-dory, to znamená, že tam môže byť nejaká výzva. Že koľkokrát nás tá intuícia zavolá a to, ako sa to vyvíja, vyhodnocujeme ako výzvu.
A toto vlastne prikladá do tej našej humbleness, do tej našej pokory. Ale nemyslím teraz tej falošnej, naučenej pokory, ale tej skutočnej pokory. Hej, jednoducho. Ale pritom to neznamená, že sa budem umenšovať, že si budem spílovať konár, hej, lebo narábame s jazykom, ktorý je nejakým spôsobom zaužívaný milénia. Ale zrazu vlastne začíname chápať, že celý ten proces, tá cesta je vlastne o tom, že ja mám odvahu na tú cestu zobrať ďalších ľudí. Ale moja zodpovednosť sa nezmenšuje. Takže ak neviem viesť seba, ako chcem viesť tých ostatných? Čiže tá self-leadership začína naozaj sebavedením. Idem prvá. Napríklad, opäť sa vrátim k tomu príkladu s týmto kapacitným kontajnerom u toho amerického kouča, kde vstupujem. Zase, ak ja to neberem ako zodpovednosť a záväzok iba tú liability, ale beriem to ako asset, beriem to ako investíciu, tak sa asi nebudem pýtať, že za koľko sa mi vráti u neho návrat mojej investície. Kto je potom zdrojom mojej sily, ak ja sa pýtam, za koľko sa mi u teba vráti investícia? Vieš, že vlastne toto je ten leadership, že, a není to o tom proste ozvať sa, ak niečo v leadershipe, povedzme aj toho kouča, mentora nesedí. To není o tom, ale prestať zdrojovať tú hodnotu aj po tom, čo vstúpim pod krídla nejakého mentora pre tú našu evolúciu alebo kouča, lebo toto vnímam ako ďalší problém toho sebarozvojového sveta, že strašne veľa ľudí je znechutených z toho sebarozvoja alebo nechápe, že ten next level je stále len prebrať zodpovednosť za to rozhodnutie. A ono to tak vyzerá. No ale ja som ti zaplatila, čiže čo má hodnotu väčšiu? Ty alebo peniaze? No peniaze. A keďže som ti zaplatila, tam je tá moja hodnota, tak ešte chcem, aby ty si to za mňa pretavila z toho olova na zlato. Ale to ultimátne nie je vstup do tej vnútornej sily. To je zase len zdrojovanie z tej sily a potom vlastne sa opakujú klasické závislostné vzťahy, ktoré nám na nej fungujú. A k čomu to vedie? Vedie to k obrovskému rozčarovaniu a ľudia začínajú premýšľať, tak ja už nepotrebujem mentorov, ja už nepotrebujem koučov. Čo je najväčší, ako to povedať slušne? Nie, môžem povedať mindfuck. No, vieš, že vlastne, že pre Boha. Však my sa navzájom potrebujeme. Veď akože kde je potom tá jednota? Tak na čo sú naše dary? Na čo sú naše cnosti? Hej, že byť osamelá a byť sama sú dve odlišné kvality. Ale naozaj si vieme exponenciálne pomôcť. Hej? Čiže naozaj baviť sa tu o nejakej návratnosti investície proste z toho miesta je to miesto, kde potom ľudia zase tú silu dávajú preč. Hej, čiže pre mňa je to, OK, toto bola tá skúsenosť. A kde je v tom tá tvoja vnútorná sila? Ako môžeš zmeniť svoj uhol pohľadu na to, čo sa stalo? Ako to môžeš prefrázovať? A ako môžeš nájsť tie dary v škaredom balení? Pretože tam sa kovú tie cnosti. A tie cnosti potrebuje tá líderka na to, aby rástla aj v tom leadershipe. A tie cnosti sú oporou pre tú zodpovednosť, lebo vlastne my, keď by sme neprechádzali tými skúškami cez ten oheň, tak vlastne potom je to pocit obrovskej ťažoby. Že ja to nesiem nielen za seba, ale aj za druhých. A to je skrytý martýr pre mňa. Vieš? Čiže aj v tom leadershipe sú staré programy, ktoré ako u nás v rodovej línii ten martýr to je naozaj akože brutál. Hej? Že je to kolektívne, ale myslím si, že v niektorých rodinách je to absolútne obrie. Jo, každý má nějaký specifický témat, který nese pro sebe i pro ty ostatní. Hele, a k čemu ty teda jako lídr vedeš? A k čemu by měl podle jakoby tvý zkušenosti a tvýho pohledu a proč lídr? Proč by vůbec měl být lídr? Kam by měl výjsť v téhletý nový době, nebo jak by měl výjsť? No, lebo tá doba už nám prestala dávať tie vzory. A každý jeden z nás má byť tým unikátnym blueprintom. A ten blueprint je v podstate ako otlačok prstu. Preto vám
pri vstupe na hraniciach do určitých krajín ako USA zoberú sietnicu oka, zoberú otlačok prstu, pretože nikto to nemá na svete rovnaké a tak je to blueprint. A vlastne ako sa preorientováva tá organizácia spoločnosti z tej pyramídy, že proste pár vyvolených hore, ktorí profitujú, ja neviem, z tých 90-76% populácie, tak sa to vlastne musí zbúrať. Ale častokrát, hej, lebo ľudia, no a to oni, a to tí politici, a to tí zlí lídri. Hej, a to je ultimátne neustále vlastne odhadzovanie tej zodpovednosti. A tá cesta ako z toho von je to ultimátne prebratie tej vlastnej zodpovednosti. A myslím si, že nie všetci majú prirodzené určité leadership skills, ale preto by sa do nich ani nemali dostávať tí, ktorí ešte nie sú pripravení alebo sú v procese, ale vždy tá zodpovednosť viesť vlastný život tu je. Hej, čiže ja to berem takto a ako keby berem, že cez toto žijem ten svoj unikátny blueprint. Preto si myslím, že aj prestáva ľuďom fungovať, že niečo učili, nejakú modalitu, hej, že neviem, shadow work, alebo breathwork, alebo ja neviem, human design. A tí, ktorí tu majú byť na to ako piliere, týmto funguje. Ale veľmi veľa ich študentov, žiakov sa naučilo nejakú modalitu a namiesto toho, aby to integrovali do svojho blueprintu, tak ja nevymyslím si, predávajú, ja robím human design reading. Hej. A sú tam síce aspekty toho, že každá tá readerka alebo ten analytik to bude robiť po svojom, ale preto ti to nefunguje. Lebo už viac z toho soul blueprint, vieš, že pomer toho koktejlu, ktorý tam miešaš, sa má zmeniť, pretože život je evolúcia. Čiže to, čo ja robím, je, moje ultimátne poslanie je privádzať ženy do tej ich vrodenej, prirodzenej sily. A častokrát na to nemáme, víš, túto v Československu ani slovník. A teraz vezmi si, aké je to paradoxné narábať s kódmi osobnej sily a moci, čo sa mi potom ukázalo na tom Bali, lebo zámer na Bali sa mi ukazoval, kým som bola doma, trošku iný, ale ten zámer podstúpil svoju evolúciu, keď už som to dodržala, skočila som a išla som. A vlastne vezmi si, aké je to ťažké, hej, a teraz aby to neznelo ako slovník obete, robiť túto prácu v čase, kedy sa odkrývajú vojna, spisy, Epsteinové spisy, ktoré sú všetko masívne, pre ľudské srdce nepriateľné veci, že to človek nechápe. To súvisí s tou pokrivenou formou moci. Hej. A práve moja úloha je toto. čiže tam je to majstrovstvo sebavedenia extrémne dôležité. A myslím si, že tam prichádza, vieš, že tým, že ja vediem vedome procesom smrti a znovuzrodenia, že robím s tými kódmi smrti, my keď sme to s tou Alenkou práve ako stavali, tak ja, že a čo si mám napísať na web, že hurá smrť? A som sa na to smiala, hej. Ale hej, že no tak to by asi ľudia nepochopili, že o čom hovorím, ale proste my ideme tou smrťou a znovuzrodením tej osobnej identity non-stop. Ale keďže ja s tým pracujem s mojimi klientmi, tak sa ma to týka deto. Už tu nie som nejaká pani, ktorá dačo mudruje, ale ktorá vedie cez tú koherenciu. Ty to učíš a tebe sa nechce skočiť. A kde je tvoj leadership? Integrita. Hej? Integrita, pro mě je integrita obrovský slovo. Obrovské. To je, co vlastně jakoby držím sama sebe z jednou největších hodnot. A fakt si vždycky, když se z toho jako se mi zdá, že to jde mimo osu, mimo tu integritu a vždycky bude něco, co tě bude vytahovat, protože všichni máme svoje témata a vždycky ty témata jsou taky perfektně načasované, aby tě dostali z toho statusu quo, ve kterým vlastně člověk v určitou chvíli jede, tak je to hodně moc o integritě a pak se mi to začíná ukazovat i kolem, jako velká jedna třídimenzionální oracle card toho světa, toho, co se děje, co dělají lidi kolem mě. A jo, je to i jako tahle. A taký praktický príklad, hej, keď to počúva nejaká žena líderka, ktorá proste má nejaký svoj dar, za ktorý jej druhý platia, nech už to poníma ako biznis alebo kreatívny projekt, umenie, to je jedno. Proste má svoju misiu a napríklad si hovorí, hej, aby sme to trošku aj spraktičnili, že
Ja by som chcela pracovať s klientmi, ktorí sú trošku už ako ďalej. A často tá integrita. Mne sa ukázalo osobne, že často tá integrita pokulháva. Lebo presne, máme všelijaké bežné starosti, platíme účty, ja osobne vychovávam 2 deti, mám vzťah. Hej, ako... To je leadership taky. Da- Důležitý No tak leadership. deti. A Mhm. děti jako matka. A deti to a je ešte aj rodičovský dom, prísť domov na Veľkú noc, to je tiež. Čiže to tým chcem povedať, že ono práve ten leadership, tá kapacita, kde vidíš, že to navyšuje, že ty už si to schopná brať nie ako tú ťažobu a záťaž, ako tie povinnosti, ale už ti to je prirodzené. Hej? A keď sa niečo vyosí, tak vieš, ako sa do toho fluidného ekvilibria vrátiť. Čiže ten leadership nie je o tom, že veci už budú odteraz rúžové, žili šťastne, až kým nepomreli. To je největší lež, Najväčšia lož, hej. byla prodaná skrz pohádky. Absolútne, ale ono, vieš, ono to hodne súvisí s tým self-leadershipom, lebo veľmi veľa žien, či už sú viac, povedzme, nazvem to veľmi pre lopatickosť a rýchlosť inové alebo yangové, tak v nejakom zmysle čakajú v tej kreácii toho života, nech je to partnerský vzťah, nech je to podnikanie, práve na toho pomyselného princa, že sa im stane ten daný partner, alebo sa to stane pre nich ako keby to podnikanie, ale vlastne to nevie z toho mindsetu ako keby výjsť. A jak sa tá princezna potom pretaví do tej Ice Queen, vieš, do tej ľadovej kráľovnej, tak vieme, čo sa stalo vlastne. Rozprávka Gerda a Kaj, nie? Ľadová kráľovná, hej? Čiže je to neustále o tom preberaní tej zodpovednosti a o prijatí aj toho faktu napríklad. Myslím si, že stále na nejakej úrovni, keď vidím, čo predáva, hej, keď je masterclass, ako zarobiť milióny, tak tam bude milión ľudí. Hej, lebo keď náhodou si vo svojom marketingu viac úprimná a si obyčajná, tak vlastne zisťuje, že to nepredáva, hej. Čiže, alebo takto, možno to nepredáva mase, predá to tým správnym ľuďom, tak, hej. To je ta věc, protože to se teď hodně odděluje, když tam dáš ten svůj blueprint a není to přesně podle těch formulek, nebo nejsou to ty třpitivé věci, ale něco z toho svítí, tak jako ono to přitahuje. No. Jo, ale přitahuje to jenom specifický lidi. Přitahuje to lidi, kteří už jsou, jako chtějí tímhletím mít a rezonuje to s nima, a pak to přitahuje lidi, kteří by to chtěli mít, ale neví, jak do toho, tak si to berou za svoje. Což bude téma, o kterém se taky budeme bavit. Ty si to vlastně otevřela na Facebooku o tom, kde se kopíruje a vytahují a používají věci, se kterými si přišla ty, nebo který jsou tvořený skrz tebe a jde to z tvýho pole. Takže jako ta linie toho, kde je ten ownership, kde je ten energetický copyright a kde už je to spolu sdílený. A nebo kde si někdo vybírá jako střípky toho, co se mu líbí, koncepty a vlastně se snaží to aplikovat na to svoje a zapomíná na ten svůj blueprint, který je úžasný. A pak se jako ztrácí v těch uličkách. Ale myslím si, že si to v určitých vývojových stádiích jako prožije více či méně každý, ale teď se to děje víc, protože právě ty, jak jsi říkala, věci starý přestávají fungovat a je to víc o tom, co je tvoje a co je ten specifický personal blueprint spíš než... No a ono, vieš, celá táto, ono to má ešte takýto dozvuk. Aby sme tiež boli zase praktické, hej, ktorú ja rada zdôrazním tú praktickosť, že a čo to ako pre mňa znamená špecificky napríklad v tom mojom podnikaní. No znamená to, že ak budeš priťahovať menšie skupinky ľudí, tak si potrebuješ upraviť ceny. Pretože martýr nepotrebuje, ako spirituálny človek je predsa dobrý človek a dobrý človek nemôže veľa zarábať. Počkaj. Má dobrého človeka. Bože, ja som to mala cez dobré dievča, som to dávala pred mojou masterclass. To je brutálna téma inak. Ako máme...
Tak, koniec dobré holky. A teraz ty si vezmi, že ty budeš nutne potrebovať zvýšiť ceny a tam sa nám zase otvára téma sebahodnoty. Čiže ownershipu, čiže doslova vlastnenia, kto ja som, na úrovni už toho soul blueprintu, lebo kým máš masy, a niektorí ľudia sú tu pre masy, a je to v poriadku, je to ich soul blueprint. Ale vlastne tým, jak sa tie nožnice otvárajú, jak tá stará štruktúra padá, a budú sa vytvárať niečo, možno nazvem to, buď to existuje spojenie paralelné societies, paralelné spoločnosti, alebo proste už nie lineárne spoločenstva, kde budú zdanlivo nesúvisiaci ľudia k sebe náležať a tak ďalej a tak ďalej. Už ja neviem, jak sa to usporiada potom, hej, z tej pyramídy. Tak tie skupinky budú menšie, ale budú práve na súlade a koherencii a integrite. No a to vlastne zase, keď sa bavíme naspäť a prehodím loptičku, no a čo to teda pre teba znamená, keď si líderka? No znamená to napríklad to, že to vlastním a že chápem, že moja hodnota je stále väčšia ako hodnota peňazí, tak zvýšim ceny. Veľmi praktická vec, cenotvorba. Tak to hádam nie. Vieš, čiže nám sa to vracia do toho bežného života ako veľká téma, si myslím. A vidíš, jak je to pořád jedno a to též téma, je to o power. A zase sme pri osobnej sile a moci, hej? Pretože ja môžem si dať neviem aké 10 000-ové ceny, ale keď nestojím v tej osobnej sile a nepredám nič a môžem mať tie najlepšie skills, môžem mať tie zručnosti a proste nestojím v tej osobnej moci. Čiže úlohou tej líderky je prestúpiť si do tej osobnej power. Čiže toto vnímam ako môj osobný soul blueprint a vnímam to ako niečo, na čo mám danosti, na čo mám talenty a proste z toho astrochartu sa to tak teda aj ukazuje, ale je zaujímavé, že ja som k tomu dospela cez moju intuíciu dávno predtým, než som si dala takýto famózny reading, ktorý mi doťukol, potvrdil, upresnil veci, kde ja už som bola. Ja už som tam bola v tvorbe programov, v tvorbe v podstate môjho slovníku, v tvorbe posledného fotoshootu, hej, spred 2 rokov. To všetko. Ja som si hovorila, že potrebujem byť ja takýto exot. Téma smrťa znovu hej, že občas prišiel ten hlas, čo keby, hej, keď som mala pocit, hej, lebo som nestala v tej power. Nebylo by to jednodušší, kdyby to bylo jinak, že jo? Tráva je vždy zelenšia u suseda. Hej? No, takže má to veľmi, to, o čom sa bavíme, má veľmi praktické dopady, ten leadership a na tému osobného úspechu, ale teda ten leadership je o mnoho viac o pokore, o tej skutočnej pokore, nie o tej falošnej pokore a o tej schopnosti aj častokrát prejsť, proste niekedy ten transformačný oheň s prepáčením zavíra sú sračky. Se líbí, že to můžeme nazývat pravým. A je mne, jak keď si povedala. Musíme jako si dávat pozor na to, jaký jazyk, jak to přijde, tak to přijdete. Že ty mi dáš za pravdu, že dobre mierená nadávka v správnom kontexte to podtrhne proste, ale Přesně. no, je to byť perla. Do toho bodu. Ale jak teda pověz obaly, co se tam všechno pro tebe otevřelo, proč to bylo tak důležitý a kam ti to směřuje, co to vlastně jakoby přineslo. OK, no. Pro tebe i pro ty ostatní, se kterými pracuješ. Ja som vlastne v decembri začala z mojej intuície dostávať jediný kód a neustále mi v hlave znelo Bali, chod na Bali a už to poznám. Tak som sa chvíľku z toho chcela vyvliec, pretože akokoľvek sa Bali možno v určitých kruhoch alebo vo všeobecne môže mať nejakú nálepku, že to je nejaká spirituálna destinácia alebo kde si ľudia, ako áno, je tam hodne veľa tých liečiteľských, jogových škôl, bla bla bla. Celá tá society, ktorá je inak celkom vtipná pre mňa spätne. Takže ja som nemala nikdy Bali ako... Mala som to, ale to nebola nejaká moja vytúžená destinácia. Čiže nešla som tam pre nejaký spirituálny alebo sebarozvojový hype. Išla som tam čisto preto, že moje vyššie ja mi zaťukalo a povedalo Bali. Bolo to veľmi mimo komfortnú zónu, lebo celý predchádzajúci rok, hej, bavíme sa o konci roka 2025, od augusta, septembra sa začal
hej, majstrovstvo osobné, čiže výzva za výzvou, proste jeden oheň cez druhý mi tam šiel, výzva na tomto fronte, na onom fronte, v osobnom živote, v podnikaní. No proste čokoľvek, ja som už iba sedela a čakala som, aká ďalšia správa príde. Čiže keď mi prišlo, že mám ísť na Bali, tak som sa v prvom rade pozerala a hovorím si, a za čo mám ísť na Bali? Ale už mi tam išli, hej, lebo vždy, my vždy vieme. A častokrát to líderstvo nie je o tom, že máme tie zdroje perfektne nalinajkované, ale o tom, že tie zdroje vieme vytvoriť. Nájsť ich, je to o tej resourcefulness v danej chvíli, niekedy viac ako o zdrojoch. Čiže to rozhodnutie odletieť a plus tam prišlo veľmi silné také vnútorné vyčerpanie. To je práve o tom líderstve, keď ty stále držíš priestor pre druhých a si ten pillar of light, a ani si neuvedomíš, ako to vlastne už nadužívaš. Hej, že už sa ti to ekvilibrium vytratilo. Ja som si vôbec neuvedomovala a proste vtedy som zložila zbranie a hodne vošla v mojom partnerskom vzťahu do obrovskej zraniteľnosti. A prvýkrát v živote požiadala o formu podpory a pomoci v tejto podobe. Takže dostala som okamžite požehnanie. Dialo sa to naozaj na absolútne rozbúrenom mori. To bolo na búrke, keď som negociovala. Ak to je teda dobré slovo, asi možno není dobré. Keď som vyšla von s pravdou. A bolo to absolútne nevhodné načasovanie. Nič tomu nezodpovedalo. A tak teraz hovorím, no ale ja si potrebujem ako keby vydýchnuť a teda zámerom bol priestor pre seba. A potom už najprv sa to brzdilo, nie a nie v starom roku kúpiť letenky, zdroje, ktoré som zohnala, nie a nie natiec na účet. A potom teda prišiel nový rok 2026 kalendárne a podarilo sa to. Otvorila tá cesta, takže ja som si reálne kupovala letenku na Bali vo štvrtok a v pondelok som odlietala. A hovorím, dobre, takže zámerom není ani priestor, ako je spaciousness, priestrannosť. A to je dosť iná kvalita. Pretože my si vieme síce vytvoriť priestor, ale keď si ho zabordelujeme, kvantom povinností napríklad, alebo aj v tom fyzickom, hej, tak tá spaciousness je tá tam a tá priestrannosť tam zrazu absentuje. A tá priestrannosť nás viac desí, lebo to je tá výzva pre náš nervový systém. Čiže niekedy vás to volá presne k investícii z peňazí, ktoré nemáte technicky, ale zoženiete ich. Hej. Volá vás to na Bali v čase, kedy není vhodný čas. Samozrejme, že som riešila proste logistiku, rodina, deti a tak, hej, zrazu. Ale veľmi krásnu formu podpory som dostala. V tomto bol môj muž úplne divine masculine, aj keď to bolo medzi nami dosť rozorvaté v danom čase. A jednoducho, tak ja idem na 2 týždne. A on že, čo? Čo? Jaké 2 týždne? Na Bali? Ty budeš merať takú diaľku? Chod na 3 týždne. Hej, takže veľmi ma proste podporil v tom, aby ja to zvládnem. Takže ja som odletela a vlastne prvý moment bol, že ja ako úplne nevypnem počítať, že ako tie moje cally, čo mám naskedžulované, budem normálne ako viesť. No bol tam 8-hodinový posun, bolo to hodne veľa. A ešte som si tam zaradila môj nový projekt, ktorý som stavala v backgrounde. A už spaciousness sa začínala stvrkávať. Tak som si tak so sebou ako sadla. Presne tento jetlag som mala, aký máš dnes. Som šla spať o 5 ráno, som nevedela zaspať. Som tam nejakej druhej pracovala, hej, lebo však ma čakali klientská podpora, plno správ, hej, chytro idem proste dohnať. A keď som o 5 ráno zaspala, asi druhý alebo tretí deň, tak si hovorím, a dosť. A dosť. Zastavíš tento projekt. Ide iba o peniaze. Nebudeš v tom pokračovať. Ty si tu pre niečo prišla. Ty si neletela 12 hodín z Paríža a 14 ešte zo Singapuru na Bali a predtým do toho Paríža. Je to strašne dlhá cesta z prestupní, keďže som si neskoro kupovala letenku, tak už bolo k dispozícii iba niečo, hej, tak som mala proste po 2 prestupy tam aj späť. A hovorím, a dosť. A spaciousness. No a tak som začala vlastne objavovať vôbec ten úžasný, tú priestrannosť, ten luxus, tú miestnu faunu, flóru. Ako stále vášky, všade som mala vášky. Jedno ráno som sa zobudila s mŕtvou cikádou na vankúši. Ja si hovorím, že pomoc. Toto je veľká smrť tuto, hej.
išla som na úplne nejakú beauty procedúru a pani mala, proste robila to u seba doma. Vždycky, ja som išla pri sám Bohu na Bali a ja som nevidela mapu toho ostrova. Ja som mala, že nula plán. Ja som mala letenku a jedno ubytovanie. That's it. Ja som nevedela, kde sa to mesto nachádza vo vzdialenosti od letiska. Ja som si povedala, ja púšťam kontrolu, ja proste nič nejdem plánovať, žiadny turistický vibe, žiaden proste kompenzačný vibe. Proste toto je cesta, ktorá mi cez svoju prirodzenú evolúciu ukáže, kam mám ísť, kde nemám ísť. A to boli také synchronicity. Hej, ja teda dopoviem ten príbeh, čo sedím u jednej pani, ktorá mi nejakú beauty procedúru, takisto na referenciu, to chodilo všetko samé. A mala tam mačku, čiernu mačku. A zrazu mačka prišla zvonku, v papuli váška, hej, dragonfly, a pred mojimi očami ju tam, že roztrhala. A ja, že ty kokos, hej, že stále mi tam chodil ten symbol tej vášky, ktorá je veľmi, veľmi silná, smrť a transformačná. A není to už motýl, je to váška. Je to trochu vážnejšie. No ale sila bola, že jak ja som sa otvorila, a toto je ten typ aktívneho odovzdania, to je to surrender. Tak to boli také veci, že ja som teda bola relatívne aktívna, pretože ja mám v sebe toho reportéra, čiže ja milujem plniť storička. Pre mňa ja sa cítim vzrušená, keď ja môžem komunikovať na sociálne siete, hej, že ja som proste tu a tu, takto to tu vyzerá to. Takže ľudia mi začali zrazu nahrávať správy a počúvaj, a ty si na Bali a nechceš toto a nechceš ísť k takejto prístez a ja mám skvelú šamanku a ja mám toto a ja daj. Čiže vlastne mi sa tam začali diať v prvom rade čistiace procesy. A ja som si vlastne uvedomila, či už som bola vo vodopáde, či už som bola v nejakom templi, v nejakých priestoroch ľudí, kde ma tá intuícia pustila, kde som si to vlastne vyčistila. Áno, je toto ten sprievodca, s ktorým mám toto podstúpiť, hej, lebo nie všetko musí byť ono. Zase nemusíme, pretože sme na Bali, povedať všetkému áno. A hodne som tam vnímala teda tú tému tých spiritov, aj tej lokálnej tradície, aj tej lokálnej viery, ktorá zase dáva nejaký narratív, nejaký uhol pohľadu, nejakú percepciu na tú realitu. Ale čo som si na tom Bali prvýkrát priznala, bolo, že ja som vlastne v tom starom roku vyhorela. A ja som taký typ toho lídra, že akoby, hej, preto hovorím hodne o tej línii tých martírov, lebo my nevieme, kým nevieme. Já s tím jako rezonuju, já to mám přes toho warriora. Oni jsou jako self-sacrificing. Sú. Hej? A to najvyššie dobro všetkých často interpretujú na určitej vrstve, že to sa po nich pýta v rámci toho self-leadershipu. Ale práve ďalší rozmer, ktorý mi tu prichádza ako informácia, keď si sa pýtal, čo to je pre teba ten self-leadership, to je aj to seba dosýtenie a to je tá spaciousness pre seba. Žiadni klienti, žiadne coachingy, žiadne programy. Dovoliť si to, čo už môže byť hodne nekomfortné. A vlastne, čo sa mi potom odkrylo, lebo ja som stále nevedela, dobre, a priestrannosť prečo? Pre aké kódy? A bolo zaujímavé, že ľudia, ktorých som stretávala, boli viac čističi toho pola energetického, ako napríklad aktivátori. A ja som tam pochopila, mi to potom prišlo, že ja som si tu prišla pre novú úroveň tej vnútornej sily, power, ale aby sa tie kódy tej power mohli na tom Bali odomknúť, tak som pozvaná nechať sa opečovať, vyčistiť čokoľvek týmito ľuďmi, ktorých som mala tendenciu súdiť, či ja mám s nimi pracovať, lebo oni ma nemôžu zobrať tam, kde oni so sebou neboli. A ja ich nečítam v plnej sile. A potom mi hovorí jedna, a čo keby, ale ja som pre teba nemala stať v tej sile. Čo keby tie kódy sa prirodzene odomkli v tebe, keď moja úloha je pomôcť ti prečistiť to energetické pole. A ja že, aha. Hej, čiže zase, hej, to lpenie na tej jednej perspektíve, čo musí mať kvalitatívne daný sprievodca, lebo mne prišlo, že mám odomýkať kódy síly. No tak tá percepcia je, no ja musím stretnúť niekoho, kto už v tých hĺbkach bol a vlastní tú silu a vyžaruje to z neho. Nie, nebolo to o tom.
Já jsem měla, to jsem ráda, že jsi to jako šeruješ, děkuju, protože mě nejvíc vlastně minulý rok a pomáhali aktivovat nebo přesunout určitý věci právě lidi, kteří v tu chvíli nebyli ve své vlastní síle. A v momentě, kdy já jsem přesně byla unavená, vyhořená, nebo ne úplně vyhořená, ale nebyla jsem přesně usazená sama v sobě, tak jak jsem potřebovala, protože se všechno měnilo. Jak vlastně, když ta tvoje osa dělá tohleto, tak se přeskupují všechny tvoje aspekty, všechny tvoje světy, že jo, horní, dolní, střední a v tu chvíli svým způsobem, kdy ty nejvíc pracuješ se svou silou, tak nemusíš být vlastně se cítit jako zastabilizovaná. Ty jsi v ose, to je zastabilizování, ale můžeš se cítit totálně jako nic není usazenýho, protože všecko je in motion a jo, pak se tam děje ta alchymie, že přesně přijdou ty správné ingredience, ty správné lidi, situace, prostory, který podle tvý hlavy ti do toho nesedějí, ale vlastně podle té logiky, ty celé bytosti ti to úplně perfektně sedí, protože to dává smysl a jste si vlastně jeden druhýmu tou alchymistickou složkou, kterou zrovna potřebujeme. Úplne, hej? Čiže zase vidíme, aké triky to niekedy môže byť, ten rozdiel medzi tou pravdou a tým prežitím. Je to akoby vlastne tá kvalita toho ženského leadershipu je naozaj, že ten prestup do toho poľa neobmedzených možností. My si fakt myslíme, že niektorí lídri vedia, čo robia. Pravdou je, že nikto nevie, čo robí, nie? Že to jsou úrovně a vrstvy. Že můj šefův templu vždycky říká, hele, já jsem taky jenom člověk, jako má přístup k věcem, k obrovským věcem, ale zároveň říká, já jsem pořád člověk, jsem pořád v těle, mám svoje jako plusy, mínusy, mám svoje weaknesses, jo, mám svoje strengths. To je jedno, jako kde jsme na té cestě, jak daleko jsme na té cestě, vždycky je to relativní k tomu, k čemu to vztahujeme. Tak. Čiže to je ten leadership a to Bali mi to tiež poukázalo takýmto príbehom. A bola som nesmierne vďačná, hlavne, že konečne pre mňa niekto drží pole a nemusím to robiť ja. Hej? Že spočinutie. Veľmi silné. Takže pre mňa bolo Bali obrovský empowering skúsenosť, naozaj pre mňa tie kódy tej zeme a toho genia loci ako nádherne pracovali. Jedna tá skúsenosť v tom vodopáde, mala som tam jednu ceremóniu vo vodopáde, bola naozaj pocit, ako keď objímeš akoby to lono tej veľkej matky, hej. Jak som stála pod tou očistujúcou vodou, ktorá vyzerala ako proste vodopád, aj tu, kde si v západných Tatrách. Hej, keď sa odmysleli exotické rastliny, tak ten potok, to všetko, tie kamene, tak tam som mala naozaj obrovskú skúsenosť proste držať tú skalu a naozaj pod tým masívnym proste tryskom toho vodopádu proste stáť tam, bol to obrovský pocit takého znovu zrodenia a naozaj akoby naspäť v tom kozmickom vum, akoby taký silný zážitok to tam bol pre mňa. Tak teď jsem měla takový ten pocit, ježiš, tak tohle to potřebuju. Ano. Že udělám misogy, já už jsem dlouho nedělala misogy. No. Krásný. Ale co jsou pro tebe teda výstupy z Bali a z minulého roku a tohohle roku? So far. No, prišla som na to, ako na viacerých úrovniach by som o tom vedela hovoriť, aj zmenila sa mi aj štruktúra, povedzme, v tom mojom podnikaní, keď by som chcela byť strašne praktická. Čiže som si navrstvila nejaké úrovne práce so mnou, práve tam som pracovala s tou témou tej intenzity, ale neboli to veci, ktoré by som potrebovala z brucha nové vymysleť, len som inak preskupila napríklad moje programy, napríklad. Ale čo by som povedala, že sa mi veľmi shiftli hodnoty trošku.
A napríklad som si uvedomila teraz posledne, že ja som strašne veľa volaná do tej pravdy. Hej? Lebo tá pravda není tá pekná pravda tej identity, ale je to pravda akoby toho vyššieho zámeru a to vyžaduje ten self-leadership. A ja som strašne tú pravdu stále honorovala a prejsovala a tak, ale ja som si vlastne potom nedávno uvedomila, že nuž, ale čo je to tá pravda? Lebo pre každého z nás je v danej chvíli tá pravda niečo trošku iné. A ja som si zrazu uvedomila, že prečo ja vlastne toto celé robím? Prečo mám túto misiu? Prečo tu koučujem? A ja, že aliveness, ja chcem byť nažive. A ja, že Bože, však tá pravda reštriktovala moju aliveness, môj pocit živosti, lebo potom som bola v takom tom zachmúrení, prečo tú pravdu nechcú vidieť, veď ja to vidím. A ja, že áno, pravda do momentu, kým neklašujem s pravdou iného a síce sa tvárim, že to nechcem pretlačať za cenu ega, ale kde si ma to škrie, prečo tí ľudia sa neotvárajú tej hlbšej pravde? A potom, že Pane Bože, že však vo mne to zabíja život, vo mne to zabíja fluidum životnej energie. A tak si chodím tento týždeň a aliveness, hurá! Hele, oheň. Úplne, Oheň úplne, v úplne. zapracoval. No a to súvisí aj s tým polom toho kouča, s ktorým sme začínali, lebo počas tej jeho challenge toto všetko sa mi rozkodovalo a o mnoho viac. Čiže teraz som taká šťastná, že proste cítim veľmi silno dôležitosť tej hodnoty a tej kvality toho aliveness, že ja sa chcem cítiť nažive. Viac života, viac iskry. Poďme si to užiť, hej. To je krásný. Ale to se mnou rezonuje. Já si vzpomínám jeden moment, že minulý rok jsem se vracela do templu a jak jsem tam jeden den jsme prostě trénovali a bylo to takový to youngový trénování, protože tam byli hodně mladí lidi, tak oni potřebují mít takový to, jo, tu disciplínu, tohleto, protože vlastně to je ta etapa života, kdy je potřeba nastavit ten young. A já jsem tam v tom svém věku, jsem tak jako trénovala taky, ale jsem si říkala, hele, já vlastně potřebuju, a najednou mi to došlo, tohle už pro mě jako je, ale není v takovémhle specifickém nastavení, protože já už to mám vybudovaný a v té etapě, ve které oni byli, když já jsem byla v tom stejném věku, tak jsem to potřebovala, já už to mám. Co já potřebuju, je ten jarní déšť, po kterým rozkvítají. A ty jabloně, nebo ty třešně, jo. Takový to jaro toho života, jo. Tak jak jsi mluvila tady o tom, o ty aliveness, tak to přesně bylo ono. To jaro, kdy sice je to síla toho životního ohně, ale zároveň je to velice jemný, jo. Jak začne ten jarní déšť, jemnej, prostě začne se dotýkat té země a těch stromů, těch rostlin a dává jim to takovou tu rozkveteme a začneme vonět. No, tak to mi evokovalo to, o čem jsem mluvila. Je to, že? A zrazu vlastne vezmi si, ako sa to doplňa s tými témami, s tými našimi soul blueprintami, nech už je tam nejaké pozadie v tom tieni toho martýra alebo toho warriora, že ono my väčšinou padáme do toho, keď sa nám to preskupí do tej strašnej vážnosti. A vlastne tieto kvality, to jaro, to zobudenie toho života, tá aliveness, prináša svojím spôsobom určitú ľahkosť bytia. A krásu, a akceptáciu. Áno, tak tá krása to bola odjak živá moja hodnota a minula som opätovne kontemplovala nad tým, myslím, že to bol Dostojevský, že the world shall be made out of beauty, hej, že svet by mal byť stvorený z krásy a to bolo dlhé roky moje moto. Takže tak sa nám tá krása prináša vôbec aj do toho ženského leadershipu, do rôznych úrovní, hej. Vidím, že kadejaké projekty vznikajú, kde aj fashion therapy vychádza z nejakej hĺbky inej, na rôznych úrovniach, hej, aj v tej prírode, hej, že naozaj redefinujeme vzťah k telu.
čo je hodne súčasť tej ženskej revolúcie, aj toho leadershipu, aj toho ženstva. A ono to tak ide, lebo vlastne je tam nevyhnutné zmeniť ten vzťah k telu. Hej, Mother to, Earth. no, with Earth, Mother Earth. Yes, no tak my jsme živoucí krajina, my jsme živoucí země, že jo, naše tělo, náš Mhm. vnitřní systém. Ale Evi, jsme toho pokryli dneska hodně a Mhm. mohli bychom pokračovat dál. To je jako na seriál, jako vždy. Je ještě, než to dneska uzavřeme, je ještě něco, co jsme nepokryli, co chce být dneska řečeno skrz Mhm. tebe a taky co chystáš a co teď nabízíš. Mhm. Som sa trošku začala ladiť. Padlo tu také slovo odpustenie. Ale ja mám pocit, že by sme začali nahrávať nový podcast, keby som sa o tom rozhovorila a cítim, že v kolektívnom poli sa potrebuje v rámci toho leadershipu začať pracovať so seba odpustením. Nechcem to nejak rozoberať, ale cítim, že to tu má odznieť, možno ako vodítko, keď to s niekým zarezonuje. Možno na Božím to rozobereme v rámci nášho eventu, ale cítim, že práve pre pohnutie sa do tej novej éry toho leadershipu si hodne veľa žien potrebuje odpustiť. Na to prichádza prirodzená téma, čo toto odpustenie je a ako s tým pracovať, ale to už asi rozoberať nebudem. To bude další podcast. To bude. A možno z toho, čo pripravujem, no tak ja sa chystám na svoju prvú plavbu na katamaráne so ženami. A neviem teda, kedy tento podcast vyjde, ale tá plavba sa má uskutočniť v druhej polke septembra 2026. A je tam už aj termín a ja som to ešte stále nedala dokopy, lebo som sa teraz venovala trošku iným projektom. A je to práve plavba o kráse. Venus Beauty. A vlastne budeme tam hodne pracovať energeticky a budeme tam pracovať ale aj s telom. Takže budem tam mať hostku, ktorá sa venuje práci s fasciou a s jogou. Čiže budeme aj fakt to telo cvičiť, budeme mať určite ranný kruh, večerný kruh, ale určite to nebude ani prebombované, nejaké tvrdé kurikulum, lebo hodne tam budeme pracovať s elementom vody. A je tam vlastne miesto len pre 7 žien a ja som to ešte nezačala. Nemám hotové to PDF-ko, práve to teraz plánujem delegovať, aby to vzniklo. Takže toto vlastne sa mi na Bali ukazovalo ako môj najväčší projekt. A mi to tak aj dalo odpoveď, že prečo ja ako keby úplne neorganizujem tie retreaty na tej súši, lebo cítim, že tá voda, ono je to možno tým, že ja sa identifikujem zase v určitom systéme blueprintu s ohňom. A hej, ja som taký ten Gedeši Dan, pardon. I am Sagittarius, A, já a, to a, a už sme to dneska hej použili aj. Čiže myslím si, že sa párujem veľmi prirodzene ako keby s tou vodou alebo dokonca až s tým ice a fire on ice. A jednoducho cítim, že tie kódy toho mora, ktoré je tak rozlehlé, hej, ale zároveň som zvolila veľmi jemné more. Hej, to Jadranské more je práve veľmi pokojné v porovnaní s nejakým Egejským a tak. Čiže ja som na úvodný retreat vlastne vybrala toto. Takže proste Venus Beauty, plavba na katamaráne pre 7 žien, kde budeme robiť aj s jemnohmotnými, ale aj s fyzickým telom. Je niečo, že keď to niekoho zaujme a v čase počúvania tohto podcastu to ešte není po funuse, tak kľudne, tak, takže kľudne mi napíšte do súkromnej správy, ak by ste mali záujem, že vám pošlem PDF-ko s detailami. Takže to tak cítim, že chcem asi tu odprezentovať, lebo to mi to Bali ukazovalo, že áno, toto. Hej, ako ostatné sú moje stálice, ktoré mám. Budem podľa všetkého v júni otvárať napríklad ikonu, ktorá je procesom smrti a znovu zrodenia. Je to majstrovská práca. Ideme tam kúsok do rany otca, rany matky, ale zase v nejakých nových vrstvách, kde si. Takže toto bude v júni, ale cítim, že tú plavbu chcem tak tu povedať u teba. Dobře, tak jo. Dobre. Ale děkuji moc za, jako vždycky, výživný rozhovor. Budu se těšit na příště, co se z toho vyjde.
Vaší průvodkyní podcastem je já Tanya Sein Lawson, taoistickým jménem Cheng Jing. Přináším přes 33 let z praxe, studia a zkušeností. Jsem praktikující taoistka, animistka, mentorka, učitelka a průzkumnice umění Body Mind, zakladatelka Personal Evolution Unlimited TM a součástí 24. generace linie Dragon Gate, Chun Yang Pai. Tvořím a učím ve 2 jazycích, česky a anglicky, a propojuji západní i východní praxe, moderní vědy i starověké a ancestrální technologie. Moje cesta začala v 17 letech studiem bojových umění, shiatsu, embodimentu a vnitřní alchymie. Od té doby jsem prošla desítkami let praxe, studia a výcviků v taoistických, buddhistických, šamanských, somatických, terapeutických i v martial arts tradicích. Narodila jsem se v Čechách, žila ve Švýcarsku a od roku 1995 žiju ve Velké Británii se svým australským mužem a vracím se studovat do templu v horách Wudangu. Ve svém učení čerpám z mnoha vrstev, z embodied praxe, z vnitřních technologií, z taoistických templů Wudangu, z evropských tradic a kořenů, z policejní služby ve specializovaném týmu pro vážné a kritické incidenty, z lingvistiky, z leadershipu, z cest po světě i z vlastního života. Učím a kultivuji cestu sebemistrovství. Učím to, co žiju. Stělesňuji to, co učím a miluji to vše předávat dál. Pokud se mnou máte chuť nejenom poslouchat a spolutvořit tento podcast, ale také studovat, trénovat a workshopovat, potom mi můžete napsat a já vám zašlu podrobnější informace. A pokud se vám tento podcast líbí, dejte nám vědět, sledujte a sdílejte nás, děkujeme.